Poďte si so mnou vyrobiť tento krásny set, popri tom, ako si povieme viac o preson nechtoch. Mnoho žien má na ne zlý dojem, často ich spájajú s lacnými plastovými nechtami od Číňana, alebo si myslia, že tieto nechty vôbec nič nevydržia. Poďme si teda zo pár vecí spolu ujasniť. Preson nechty sú gelové nalepovacie nechty vyrábané na mieru presne podľa vašich mier. Vrstvené z kvalitných produktov, ako môžete vidieť aj na videu. A ich najväčšou výhodou je, že ich môžete používať opakovane. Ak napríklad kvôli práci, škole či iným povinnostiam nemôžete nosiť nechty dlhodobo, ale občas by ste radi zažiarili, tak toto je ideálny produkt pre vás. Stačí si ich napríklad nalepiť cez víkend alebo na nejakú špeciálnu príležitosť a po skončení ich jednoducho odložíte naspäť do krabičky. A pravda, že aplikujete znovu, keď zatúžite po krásnej manikúre. Tak čo poviete? Dali by ste im jednu šancu aj vy?